Začneme našim klasikom. Andrej Danko dostal v auguste otázku, či sa pozná s Petrom Tótom, bývalým spolupracovníkom Mariana Kočnera. Predseda Danko na ňu odpovedal, citujem, ja neviem, či tento jazyk, či to budem správne, ale pokúsim sa, hej? Citujem. S kým? Nie, ja vôbec. Ja naozaj Tóta akože absolútne vôbec, hej? A preto vám hovorím, že viete, ja by som mal problém aj vizuálne Tóta, aj keď vidím v médiách. Koniec citátu. To je jasné, normálne. Hej, ty si tomu rozumel? Na čom sa smeješ? Ježiš, prepáč, tak ja hovorím, ja mám s týmto jazykom problém jeho, no.